Milé dámy, milí páni, toto je upotávka na ďalší náš seminár z cyklu Dianie v mesiaci. Dianie v mesiaci, október 2023. Vstupujeme do posledného kvadrantu vo Svarogovom kruhu, kvadrantu dobroty. Máme pred sebou do zimného slnovratu ešte blížencov, býka a barana. Celkový tento kvadrant Božej dobroty je o kóne zdokonalovania. Kóne zdokonalovania budeme si podrobne rozoberať. Samotní blíženci, vládca znamenia blížencov, kúpala, hovorí, budete sa čistiť v krvi baránkovej a rezonuje s kónom tvorenia. Seminárik bude v stredu 4. októbra o 17. hodine. Je to nesmierne nádherné obdobie záveru roka, kedy naozaj Božia dobrota vo viacerých oblastiach prináša človeku to, čo zasieval. Je len proste otázkou toho každého človeka, čo v tých sejbách bolo, či naozaj sa snažil o zdokonalovanie, pretože to je Božia dobrota. Zdokonalovať sa. Pri zdokonalovaní je nevyhnutné, keďže berieme gény zo svojich rodičov, zo svojho rodu, národu, aby človek vedel o svojich koreňoch, vlastne z čoho vyrastá, a akí boli jeho rodičia, prerodičia, jeho rod, jeho národ, pretože inak musí opakovať chyby, ktoré už v minulosti boli a mohol sa z nich poučiť. Je to proste čosi, čo v dnešnej dobe je cieľane vytláčané, aby človek vedel čo najmenej o svojom národe, samozrejme medzinárodnom spoločenstve ako národy, kedysi medzi sebou spolupracovali, poznajú univerzálne Božie zákony, ktoré sa učím aj vo fyzike, aby poznal svoj národ, bol patrične v dobrom slova zmysle naň hrdý a snažil sa o rozkvet svojho národa a vzájomné vymieňanie darov s inými národmi. No a samozrejme a svoj rod, ktorý je proste najbližším spoločenstvom a vlastne skladá sa z niekoľkých rodín, ktoré už bezprostredne privádzajú na svet ďalšie generácie. A tieto rodinky vlastne po vzájomnom prepojení je nevyhnutné poznať. Dnešný tlak je na to, aby dokonca človek nepoznal sám seba, kým je, či je mužom alebo ženou, alebo vôbec človekom ako takým. Takže v podstate, ak má byť niečo dobré, ak to má byť posilnené Božou dobrotou, nie inej cesty, budeme si o tom hovoriť dopodrobná a samozrejme budeme mať vlastne kon tvorenia blížencov. A tu práve tá dobrota sa nesmierne prejavuje, pretože všetko podstatné sa posiluje v mlčaní, ako pán Immanuel veľakrát vo svojom posolstve Grálu vysvetľoval, najmä tie prvé tri prednášky z toho pôvodného radenia. Čo človeče hľadáš, proste musíš mať čistotu, pretože kto má dobré chcenie a udržuje čistotu myšlienok, ten už našiel cestu k najvyššiemu. Všetko ostatné na tej ceste mu je pridané. Navyše zdravie, jak na duši, tak na tele. Je prednáška veľmi dôležitá vetička. Druhá prednáška, prebuďte sa, človek má svoje schopnosti, musí sa znovu zrodiť v duchu, prebudiť duchu, aby ich používal. No a keď hutní v mlčaní, proste to, čo chce, prevádza to do myšlienok, z myšlienok do slov a slova to formujú v hrubú hrubohmotnosť, doslova fyzikálne elektromagnetické žiarenie,
slov vytvára predobraz toho, čo človek v hmotnosti vytvorí. Málo kto si to uvedomuje, preto sa nabádalo, že nemalo by čerta na stenu, lebo z nej vyskočí majeluj radšej aniela na stenu, pretože ten, keď vyskočí, aj tí, aj ostatní sa budú tešiť. Preto je veľmi potrebné, aby človek mal morálne hodnoty, zachovával morálne hodnoty, aby svoje individuálne danosti dával v prospech celku a z celku pýtal protihodnotu iných ľudských duchov, zase z ich daností, ako spieva Verich, ten delá to a ten zase tohle, a všichni dohromady udelají moc. Takže budeme si podrobne hovoriť o tom hutnení, aby sa, ako naši predkovia hovorili, v javnom svete mohlo prejaviť to, o čom snívame, čo máme vo tlačkoch prstov, čo sme prišli na tú Matku Zem. Jednak ďalej rozvíjať v rodine, rode, národe, medzinárodnom spoločenstve. Jednak sa vyvíjať a na to slúži práve hmotnosť. Nie je hmotnosť nejakou zlou majou, od ktorej máme dávať ruky preč. Je to proces ťarbavosti hmoty, ktorá je najhutnejšou zložkou vo stvorení. A náš vývoj vlastne prebieha v tom, že rozpalujeme svojho ducha, týmto ohňom rozpalujeme hmotu, aby bola poddajnejšia a vytvárame z rúk bytostných, čo sme krásu a nádheru dostali prírodu, služobníkov to všemohúcich niečo krajšie, aby svojím duchom sme to ešte viac prežavili, spolupôsobení s bytostnými, zdokonalili, uzatvorili kolobek krúživých síl najhlbšemohúcemu, na čo slúži ľudský duch, aby budovatelia, správci stvorenia, priame a krúživé sily bytostné mohli opäť dolu prinášať. Ďalšie posilnenie, znovu to prežavíme a znovu vďaka. Vysielame nahore, tak toto krúži, hmota sa nám podáva, budujeme na podobeninu kráľovstva Božieho na zemi. Našou tvorivosťou prichádzame, dobrou tvorivosťou ku korune života večného a vraciame sa k Bohu, Tvorcovi, najvyššiemu, všemohúcemu, trihlavovi. Takže bude to naozaj pre toho, kto chce tvoriť nesmierne, obsažný seminárček, takže opakujem ešte raz. Srdečne vás pozývame na ďalší náš seminár z cyklu Dianie v mesiaci október 2023. Budeme mať tému Božej dobroty, alebo teda konu zdokonalovania a budeme v rámci kvadrantu mať v Svarogovom kruhu prvé znamenie blížencov a kon tvorenia. Seminárik bude v stredu 4. októbra o 17. hodine. Tešíme sa na vás. Dovidenia. Do počutia.